Matej, poďme k tej joge pohybovej. Zaujímavá, akože rozvaha pohybu, lebo no, ty si... ja som sa schválne snažil nenačítať si o tebe veľa, lebo chcem ťa nepoznať, chcem ťa spoznať, vieš, v rozhovore. Ale jedno, čo som nemohol si nevšimnúť, sa proste tvoje výkony, čo ty si proste podokazoval, akože som myslel, že to anatómia ľudská ani nedovolí proste to, čo ty akože dokážeš. Prečo si tieto veci robíš? Akože čo bola pre teba? Akože určite to nebolo, že chcem si sa naučiť, ja neviem, že obmotať sa s vlastnou nohou a vopchať si ju do ucha. Hej, akože určite, myslím si, že to nebolo to. Čiže čo si ty hľadal v tom pohybe, že vlastne že si schopnosti svojho tela rozšíril až do takej miery, do akej si to rozšíril? Vieš čo? A prečo pohyb, okrem toho, že rodičia boli športovci? Jasné. Ku mne, keď sa prvýkrát dostala jogová knižka, kde som videl jogové pozície, tak za prvé tie pozície pre mňa boli obrovskou výzvou a ja som práve bol v období, keď som potreboval takéto výzvy, že som si povedal, to dám. A čiže bola to výzva do veľkej miery, hej? Bola to výzva a zároveň to bolo aj to, že ja som vlastne zistil, že joga nie sú iba pozície, ale joga opisuje celý životný štýl toho, kto ju praktikuje. A ten životný štýl ma celkom oslovil a uveril som tomu, že všetky tie energie, o ktorých sme sa teraz bavili, že všetky tie nevysporiadané veci, ktoré som dovtedy mal, že toto je cesta, ktorá sa mi otvára a mohla by mi nielen že zlepšiť kvalitu môjho života, ale mohla by mi aj pomôcť riadne sa upratať. No. Čiže si mal pocit, že si neoprataný? Áno, že som zmetený a neuprataný. Okay. Mal som aj na to vek, takže nič nového potom. Dobre, ja ale však mám nejaký trošku taký veľmi laický povrchný prehľad akože yoga, že čo to akože znamená. A snažíme sa ako keby, že tá yoga ako stav, tak k nemu sa skrz nejaké praktiky v joge snažíme dostať. A je viacero druhov tej jogy. Ja teraz nemyslím akože, že yoga pre mamičky a yoga pre, vieš, ale akože dá sa dopracovať k stavu aj skrz logiku. Hej? A to je tiež nejaký druh jogy, ktorý neviem názov momentálne. Hej? Dokážeme sa skrz pohyb, dokážeme sa skrz možno nejaké prejavy láskavosti aj prepracovať k tomu. Nepoznám nemám teraz v hlave tie názvy tých druhov jogy, ale prečo práve pohyb u teba? A takto, prečo práve pohyb je tá dominanta u teba? Ja som sa nechcel vo svojom tele cítiť ako vo väzení. Aha, a cítil si sa ako vo väzení? Hej. A čo to znamená, nechcel som sa cítiť ako vo väzení? To väzenie, čo to znamená? Nechcel som, aby ma moje telo obmedzovalo do takej miery, do akej ma obmedzovalo, že som bol celý stuhnutý a už ako mladý vlastne dospievajúci človek som mal nábehy na rôzne choroby a nechcel som, aby ma to telo obmedzovalo takto, nechcel som byť jeho rukojemníkom. No a zároveň som si potreboval vtedy ešte niečo dokázať. Lebo tie veci, tie pocity menejcennosti, o ktorých si rozprával ty, tak ja si myslím, že vlastne to sú archetypálne pocity, ktorými každý mladý človek si viac alebo menej prechádza a to bolo presne to, s čím som sa potreboval vysporiadať ja sám. Že hovoril som si, alebo vnímal som to vtedy tak, že vlastne ja som nikto. Nikto. Že potrebujem teraz niečo urobiť preto, aby som ja sám vo svojich očiach obstal pred sebou. Ja som preto robil kulturistiku. No. A tak prišla vlastne yoga u teba kulturistika. Wow. Zaujímavé. No dobre, ale dotiahol si to úplne do extrému prakticky, že sa tým živíš, dá sa povedať. Môžem to tak povedať. Že už to nie je akože yoga. Yoga je ako keby, že súčasť tvojho... Je to stavebný kameň. Je to stavebný kameň. A čo sú ďalšie stavebné kamene rozvahy pohybu? Akrobácia. Stretol som sa s ľuďmi, ktorí pracujú v cirkuse a ktorí sú špičkoví akrobáti na úrovni Cirque du Soleil a rôzne iné cirkusy. A teraz sa postupne začal otvárať aj cirkusový svet viacej verejnosti, že predtým to bolo viacej také heretické, také viacej uzavreté.
a mňa veľmi priťahovala táto cirkusová atmosféra takého zároveň voľnomyšlienkarstva, ale nie takého ako je hippies, že teraz všetko je slnko, seno, láska a tieto veci, že oslavujeme iba život, neobmedzene sa milujeme a berieme psychedelika, ale práve v tom cirkuse, že tí ľudia oni... A niekto musí makať v elektrárniach a starať sa o žumpy a všetky tieto veci, ktoré hippisáci nevidia. Jasné. A títo cirkusanti, oni práve, že mali to slobodné myslenie, také uvoľnené, bez predsudkov, ale zároveň mali veľmi vycibrané zručnosti. Že tam sú vlastne ľudia najlepší vo svojich oboroch, či už sú to žongléri, alebo akrobati, alebo rôzni takíto pohyboví umelci. Jasné. Takže s nimi som mal kontakt. Ďalej žil som 7 rokov v Číne. Tam som prišiel do kontaktu s kung fu, s bojovými umeniami. Bol si tam kvôli bojovým umeniam? Nie, žil som tam, lebo som sa tam živil jogou, už som tam učil jogu, ja som tam bol pozvaný vlastne ako učiteľ jogy, zahraničný lektor a pomedzi svoje voľnočasové aktivity som si našiel vlastne učiteľa bojových umení, s ktorým sme všetky tieto veci cvičili, bol to konkrétne Qigong, Kung Fu a Tai Chi. Tak tam som trošku do toho prenikol a teraz posledne sa zaoberám dosť aj terapeutickým tancom, kontaktnou improvizáciou a pantomímou.